Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. No a keďže Lidl má opäť český týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si robiť zelenáčku s kyslou kapustou a klobásou. Môžeme ísť rovno na to. Začneme s cibulou. Ja tu mám dva kusy. Cibulu si nakrájam na drobno. Zoberiem si hrniec, ja mám 5 litrový. No a do hrnca si pridáme bravčovú masť. Približne takých 50 gramov. Tak masti rovno prihodím cibulu. Cibulu budem pomaly restovať, no a medzi tým si nasekám pár strúčikov cesnaku, ja tu mám približne 5. Každý strúčik rozdrvím a nasekám ho nadrobno. Cesnak si šupnem do hrnca, no a cibulu s cesnakom budeme pomaličky restovať do hnedá. Medzi tým si pol kila kyslej kapusty predsedím cez sitko. Kyslú kapustu si dám na dosku, takto si ju rozložím po tej doske a nožikom presekám, aby som nemal také dlhé veľké kusy. Nakrájanú kapustu nechám na doske, no a ďalej si ochutíme cibulu mletým kmínom, približne 1 čajovú lyžičku. Ďalej si prichystajte už vodu, lebo budeme teraz pridávať červenú mletú papriku, ktorú potom bude treba čím skôr zaliať vodou. Ale samozrejme, keď to máte na slabom plameni, tak to nie je až také rýchle tá reakcia tej červenej mletej papriky a až tak vám rýchlo nezhorkne a nespalí sa. Čiže prihodím si jednu podielkovú lyžicu červenej mletej papriky. Začneme pomaličky restovať. Rovno pridám jednu polievkovú lyžicu, ale takú kopcom hladké múky. Hladkú múku zapražíme. Môžeme pridať ešte trošku hladké múky. Čiže tak približne také dve normálne polievkové lyžice. Všetko zapražíme a zalejeme vodou alebo vývarom. A rovno k tomu môžeme prihodiť kyslú kapustu. Pridajme ešte viacej vody. Všetko teraz osolíme, okoreníme. No a môžem prihodiť ešte dva bobkové listy. Prikryjeme a kapustu necháme chvíľku podusiť. Kým sa mi kapusta podusí, nakrájam si takéto dva väčšie zemiaky na kocky. Na zemiaky budem krájať približne na takéto kocky. Kapusta sa mi už varí, no a teraz môžeme pridať zemiaky. No a teraz budeme variť, kým nám zemiaky nezmeknú. Zemiaky sa mi už varia približne takých 10 minút, no a teraz, kým sa mi dovaria do meka, tak ja tu mám takéto 4 nožičky klobásy, ktoré si nakrájam na pekné krúžky. Môžeme kľudne také trošku hrubšie. Zoberiem si pambicu, no a teraz klobásu orestujeme trochu na pambici a budeme ju pridávať do polievky až na koniec, kvôli tomu, že ak by ste tú klobásu dlho varili, tak by bola taká už bez chuti, naozaj taká vyvarená, čiže ideálne ju tam pridávať na koniec a ešte predtým si ju orestovať. Klobásu mám orestovanú, teraz ju môžeme prihodiť do polievky, lebo zemiaky už mám skoro uvarené. Môžeme premiešať. Chvíľočku ešte povaríme. No a bude to hotové. Polievku si nakoniec ešte trochu ochutíme. Samozrejme treba soľ, čiernomaté korenie. No a ja ešte pridám trošku cukru. Ja ho tam nemám až tak rád, takže ja pridám naozaj len tak, aby to vyrovnalo tie chute, čiže polovičku polievkovej lyžice. Ale keď to má niekto rád nadsladšie, tak kľudne môžete pridať viac cukru. No a nakoniec to už len ochutnám. Je to perfektná polievka, veľmi podobná ako kapustnica, čiže mi veľmi chutí. No a ak sa vám to páčilo, tak určite dajte like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.